Priatelia, aby vám bolo jasné, tak toto je závod o postup do finále. Do finále, dobre počujete. Tímové! Neuveriteľne ako nalepený na ňom ide. Neskutočný súboj. Toto sme tu ešte nemali. Skutočne toto si zaslúži obrovský potlesk. Timo tlačí Nora Kováčika. Nádherný súboj, úplne nádherný. Pripomínam, toto sú chalani, ktorí skončili v kvalifikácii 1. a 3. Tento súboj je o postup do finále. Ešte stále nemám verdikt od rozhodcov, avšak tímová jazda bola neskutočná v tejto chvíli. 7-3 pre Timoteja Štikára v tejto chvíli, priatelia. Má návrh oproti Norovi Kováčikovi, poďme na to! Chalani, ukážte na všetci, že to je na Slovensku. Noro Kováčik musí na to poriadne vstúpiť, aby ukázal, že je takisto špička, že jeho povolanie drifter je naozaj odôvodnené. Timo Štikár sa vám vzdialil, to je neskutočné. Neviem, či to bola technická paradička na záver, alebo čo, ale už je v cieli. Počkáme si na výsledok. Vďaka ulákajte, kričte, pozbudzujte ich. Opäť Timo bez hlavy na meter nalepený za Norom Kováčikom. Tlačí ho strašidelným spôsobom. Keďže to nie je o tom, tak si pomyslím, že Timo je ináč orientovaný, ale takto nalepený na ňom, to je úžasné. Potlesk! Takto tlačiť Nora Kováčika, to sme tu ešte nemali. Môžem povedať, že doteraz bol Noro vždy suverénny, ale Timo sa rozhodol, že mu vezme nejaký vietor z plachiet. Stále nemá výsledok. Uvidíme. Neskutočný súboj, som sa normálne zadýchal. 5-5, priatelia. 5-5, takže Timo, je to na tebe, aby si teraz utiekol Norovi a uvidíme, čo a ako to dopadne. Čo sa udialo? Timo mal hodiny. Dúfam, že sa to nestalo, ale stalo sa to. Timo dostal hodiny, žiaľ. Postupuje Noro Kováčik a Lobáci zaslúžia obrovský potlesk. Obrovský potlesk hral hlavne predtým a napriek tomu, že zaváhal v tejto druhej jazde a Noro Kováčik postupuje ďalej. Takže neverím. V týchto Jano Balážom, Marian je E36 čierna a Jano Baláš je biela E36. Takže páni, ukážte, čo vo vás je. Predvedte nám nádherný súboj. Poriadne bokom, ako sa to má robiť. Čo sa deje? Prečo nám to prší? Ja mám taký pocit, že niekto hore plače, že Timo nepostupil do toho finále, ale nič sa nedeje. Poďme, ešte to rýchlo odjazdíme, toto je miesto a potom pôjde súboj o miesto číslo. Veľký súboj, ale je to jednoznačné. Jano Baláš postupuje do... Šialene sa nám zhoršili podmienky. Je to o to zhoršie pre jazdcov. Asfalt je síce rozverúčený, ešte chvíľu by mohol byť suchý, ale myslím si, že pod náporom
silných, tučných, škaredých, nechutných, gulatých, dažďových kvapiek, to asi dlho nevydrží suché. Takže o tretie miesto, kto lepšie? Timo sa tam prekrútil, obidva sa pretočili, mám taký pocit, že za to môže naozaj veľmi, ale veľmi intenzívne mokrá tráť a intenzívny dážď. Naozaj nie sú to ideálne podmienky na jazdu bokom. Poďte, bojujte, o tretie miesto, výsledok, že to si neviem. O tretie miesto na Approximate Street Challenge Slovensko. Timo! Zaslúžite si, aby vás tí diváci povzbudili, čo? Timo prejde, takže mám taký pocit, že to bude 10 0 v tejto chvíli pred Tima a budeme atakovať. Takže opakujeme, idú zase dve jazdy, najprv ide Timo, bude ho prenasledovať Marian a potom si to vymenia. Kto z koho? Komu sa dáva byť lepším? Kto bude na treťom mieste na Approximate Street Challenge? Je to úplne o niečom inom v týchto chvíľach. Trať je mokrá, predná náprava absolútne nedrží stopu, tak ako by si to ešte rozstávali. Úplne to vyzerá, to celé letí bokom mimo. Uvidíme, čo na to porota. Ešte 3 roky ten človek nemôže mať vodičák a takto šialene tu jazdí, naháňal predtým v semifinále Nora Kováčik a neskutočným spôsobom sa mu lepilo na zadok. V tejto chvíli nedáva vydýchnuť Marianovi v čierno-šedo-matnej trojke. Ja si myslím, že je to jednoznačne po tejto jazde. Uvidíme, ja to však rozhodne nemôžem, na toto máme porotu. Chalani, krásny súboj o tretie miesto. Štartové číslo 5, Timotej Štíkar, obrovský potlesk pre neho, tretie miesto, priatelia, neskutočné, úžasné počasie.